Šamoríne sme si 5. mája dôstojným spôsobom pripomenuli 107. výročie smrti generála Milana Rastislava Štefánika. Pietná spomienka sa konala pri jeho pamätníku na Gazdovskom rade. Na spomienkovom stretnutí sa zúčastnili predstavitelia samosprávy, členovia miestneho odboru Matice slovenskej, ako aj učitelia a žiaci. Úvod programu patril básni Martina Rázusa, Smutočný odkaz do Paríža, ktorú autor venoval pamiatke tohto významného vedca a generála. Marek Suchý z Matice slovenskej vo svojom vystúpení zdôraznil, že na vykonanie veľkých vecí človek nemusí byť dokonalý. Štefánika vykreslil ako osobnosť plnú paradoxov. Hoci bol tento neposedný dobrodruh a cestovateľ často vnímaný ako nezodpovedný rojko, ktorý málokedy dokončil to, čo začal, v rozhodujúcej chvíli dokázal zmeniť dejiny. Narodil sa v chudobných Košariskách. Študoval v Prahe, ale už ako 22-ročný odišiel do sveta. Nasledujúcich 17 rokov prežil vo Francúzsku. Získal francúzske občianstvo, francúzsky titul, francúzsky rad. Jeho každodenná realita bol Paríž, francúzska armáda a francúzska veda. Až v roku 1915, keď mal 35 rokov, sa začal aktívne angažovať za československú vec. 4 roky. To je celý čas, ktorý venoval priamo budovaniu vlastného štátu. 4 roky z celkových 39. Evanjelická farárka Jana Fördöš vo svojom príhovore uviedla, že Milan Rastislav Štefánik bol mimoriadne vzdelaným človekom, vedcom a diplomatom, ktorého schopnosti ďaleko presahovali hranice vtedajšieho regiónu. V rokoch 1889 a 1890 Štefánik navštevoval evanjelickú školu v Šamoríne, pred ktorou dnes stojí jeho relief, ktorý vytvoril akademický sochár Ladislav Majerský. Štefánik zahynul 4. mája 1919 pri leteckej havárii počas návratu do svojej vlasti.